Ako vznikol tento nápad? Tento maxi single nápad vznikol tak, že pani mi zavolala, pani Rusková od Soladej Eko, na ekologická zubná kevka a povedala, Tomáš, ty máš taký úsmev, o čo každý rozpráva, ja, že áno, na Slovensku každý vie, že mám veľký úsmev. Toto je veľmi zaujalo a povedala, chceš byť tvárou tejto kevky, je to ekologická, ja, že ekológia, Tomás Puskalet ide rovno spolu, lebo už tak žijem tiež a veľmi to podporujem. Ty si za krstných rodičov maxi singlu vybral The Pastels, prečo práve ich? The Pastels, ja ich poznám už od začiatok a veľa z nich so mnou tiež pracujú, aj v divadle. Ale oni majú takú dobrú energiu, keď sú on stage, ja som ich videl, oni sú pozitívni, oni sú moderní, oni sú cool, oni sú hip a oni sú super chalani, oni majú takú dobrú dušu každý a ja som povedal, ja som tiež taký istý človek, tak som im zavolal. Vrátim sa trošku do minulosti, ty si s niekým zo Superstar v kontakte alebo sleduješ ich kariéru, napríklad neviem Moniku Bagárovú, Bena Kristová? Áno, ja sledujem, ja ich počúvam, však oni tiež sú súčasť teraz muziky, oni robia v Čechách a na Slovensku, veľmi ich sledujem a som veľmi hrdý, ako oni sa vyvínajú, čo oni robia, čo produkujú, že oni si hľadajú ten zvuk, čo u nich patrí a som úplne, že super, ja som veľmi rád, že to oni robia, lebo každý má iný zvuk a každý si to musí nájsť a ja som si našiel ten môj zvuk. Mne to trvalo trošku dlhšie, lebo mal som úplne iné veci tiež a som hľadal, kto je Tomás Puskalet a konečne som to našiel. Ty si sa nedávno oženil. Aký je manželský život oproti životu slobodného chlapa? Úplne super. Je to isté, nič sa nezmenilo, mám obrúčku. Ale nič sa nezmenilo, my sa máme rád a jediné, čo sa zmenilo je, že sme Puskalerovci teraz. A to je dobré, že každý sa kde idem, že Puskalerovci sa tu vieš, to je Ebi a ja. My sme jeden tým a sme tým všetko, sa podporujeme a my sa máme veľmi rád. Ebi, bábätko neplánujete, alebo najskôr sa budete venovať kariére? Áno, momentálne ešte neplánujeme, ale keď budeme plánovať, poskytnem vám tie informácie.